náhodou nezabudli na vás. Veronika. Poprosím cyklokoordinátorku Veroniku Urbanovičovú, aby postupne odovzdala ceny, ktoré budeme losovať. Takže skôr, než pristúpime ku losovaniu cien, chcem vám povedať niečo v krátkosti o projekte Cez mesto do lesa. Tento projekt je organizovaný občianskym združením Inštitút rozvoja Tatra Society v spolupráci s magistrátom mesta, s dopravným podnikom, s útvarom hlavného architekta a cyklokoordinátorkou mesta Košice. Je to projekt, ktorý má za úlohu budovanie rešpektu medzi komunitami, to znamená nie len bicyklisti, ale aj vzťah bicyklisti, chodci, kolobežkári, korčuliari a všetci, ktorí sa stretávajú či v meste, alebo na lesných chodníkoch, aby nezrážal bicyklista chodcu, alebo aby chodec nezavádzal bicyklistovi alebo korčuliarovi a tak ďalej. Dotazník, ktorý ste vyplnili, bol pripomienkovaný útvarom hlavného architekta, magistrátom mesta, dopravným podnikom a tieto výsledky, ktoré budú vyhodnotené až koncom októbra, ale respektíve v novembri, poslúžia ako podklad pre všetky ostatné rozhodnutia o budovaní cyklochodníkov, križovatiek, bezbariérových prechodov a tak ďalej na území mesta. Potrebujeme zozbierať zhruba 1000 dotazníkov, takže poprosím, šírte túto informáciu ďalej, dostali ste aj vizitky, aby tieto dotazníky vyplňali aj vaši kamaráti, známi a ostatní Košičania, respektíve aj tí, ktorí dochádzajú do Košíc, a to buď v papierovej alebo v elektronickej forme, a aby sme to vedeli vyhodnotiť. Potrebujeme zhruba 1000 takýchto dotazníkov. Čo je podstatné? Teraz vyhodnotíme tombolové ceny, ktoré máme na základe vyzbieraných dotazníkov. Ale ďalšie kolo bude, ak skončíme tento prieskum koncom októbra, a aj vaše dotazníky budú opäť v losovaní o ceny. Ja odovzdávam na chvíľočku slovo Veronike Urbanovičovej, cyklokoordinátorke mesta Košice, aby povedala pár slov. Tak ja by som sa chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli na toto podujatie, že ste vyplnili dotazníky a dúfam, že sa nám spoločne podarí prispieť k zmene k lepšiemu, čo sa týka v meste ohľadom cykloinfraštruktúry a cyklodopravy, takže držte nám všetkým palce, aby sa nám to teda podarilo. Ja ďakujem Veronike a pristúpime k losovaniu cien.
čiže elektromobilu od skupiny VSE na víkend požičanie auta elektromobilu. Teraz bude veľký potlesk a zároveň príďte sem, aby sme sa odfotili. Poďte všetci sem, poprosím vás. Takže prvú cenu vyhráva osamadamko@gmail.com. Keď ma vodíš si. Počkaj, môžeš sa prosím trošku vedľa. Ako máme účastníkov musíme. Ale má to už. Takže chyť si to. No.